Tak sa to povie, že za olej, na olejovaný. Na olejem alebo ne na oleje? Na olejujete mi to lino, alebo ne na lino. Jebeme sa vám na ne. Na vaše lino neodujú. Čaute, dneska ideme reagovať, ani Kristus nevie na koho. A dneska som tu s Chatom a so Špajzom. Máte diváci? No tak, pustíme to teda. Fakt. Kontrafakt, či čo? Strapo sa volá. Strapo, to je... To je rapper. Oho, tu má akú chatečku. Ježiši Kriste. To ja mám takú. Hej? Skoro. Tu tam má aj bujaka. Chrobák to bol. Chrobák? Nie bujak, chrobák. Bujačík. Hej, ten. Ale odkiaľ? Nejaký nabratý je, nie? No. Aj 70 môže mať. Celkom si zajebal Thajsku? To je v Thajsku? To je vážne. Taká divná krava. My máme tak doma len také... To je taký nejaký divný bík, nie? Však. Také slušné kravy máme my. On vylieval domáce. Ale ten výhľad tam. No, pekne. Ten výhľad. No. A on je odkiaľ? No. Je. On je dobrý akože. Je. Kali? No. Čo? Tento strapuje ten z malá reperov, ktorý má taký flovík, že mu aj... Rozumieš. Taký rap, že naživo. Keď to počúvate, tak rozumieť. Ja mám vedľa takého priestranstva takú máštavku a tam vlastne tam pasieme a tak. A tam som počul, ak dával a rozumel som mu. No tak má pekného bujačka. Len takého byka, keby mal tak všetky kravy, dostal riadny výprask teda. A ja by som chcel povedať, keď to pozerám, tak mám, myslím na Nokiu. 3 desinujíčko? No. Či bezička? No na zdravie. Teraz si dáme jedného chlapíka, ktorý sa volá Karlo, pod pseudoným ďalší sa volá Gungbu. V zajačíkoch. A je tam s tým reperom Zajo, čo má tú rečovú vadu, čo sme už spomínali teda. To sme už vtedy pozerali, to bol také ten, čo si dával ako si, aké si. Tak. Ja neviem, či len redovú vaču. Redovú vaču? No. Fú, ty. Odpočítame to, hej. 3, 4. Milky Way. Volá sa to, že Milky Way. No advertising placement. Yeah, bitch. Tuto hovor. No advertising placement. Yeah, bitch. A taký riadny. Chlapci sa jebli, ale. Čo? Ale tak ten, on akože vie dať, dobre. Karlo, ale... no, nevie. Toto je taká zajovica, nože. No, zajačíko. To ako keby tam bol Ivo, nie? Ale on to je také, že to sa ľuďom nepáči, lenže keď to budú počať viacej, tak sa im to zalúbi, lebo sa namotajú. Hej. A budú dať, Milky Way. Pôjdeš do školy a počul si to, že Milky Way. Čo máš na 10? Dvakrát Milky Way. Ale Gumbo môže mať inak parádny kokot. Taký kyslý. Má pasík, Panasonico vyholený. Kyslý. Ale páči pekne, akože, hej. Pekné listy. Hej. Čak to má dvapku na umývanie. Čo vie umývať? Chudá chlapec. No. Prečo to robí? Ale taký on je, taký drevený on je. No, tak vôbec taký chlap ako vy. No a vieš, Však A to sú roky práce. No. 5 rokov pred kompom. Nie, proste také, že... Sladké vody. Také, že dám si to semienko, mrkvičku, aké to... No hej. Klobása rezne domáce, to je zdravá strava. A just. A my sme všetci boli odjak živa vychovaní na bravčovej masti. A vždy budeme. No. Všetko. Aj som sa Keď máš kúpal kašel... bravčovej masti. Áno, a odtedy ty nemusíš používať. Si Obelix. A just. A to vieš ty tam, čo? Vieš, fajkali. Ktorý? Ktorý No fajkár? však ty, keď sme boli na tej akcii, nie? Tam... Jaj, no jasné. Homer. Fajkal! Kurva, smrdevák divá svinia. Jo, puče. No. Mária, skoro ma Akože vyrútilo. od potu? Od fančenia. Od fajkania. No. Však... Mne to tiež No smrdí. pekné, počúvaj 4 výfuky, to sa mi ľubí 2 na jednej strane, 2 na druhej. Počúvaj, ja vás naučím tancovať do puče, chlapci.
Boha. Máš chuť majoránky, lásko má, jej vúni má. Máš chuť majoránky, lásko má, jej vúni máš. No, tak, no, púča, teraz som to... Ja som už tak spotený. To som to púča drevené. Súdruhovia, partiu skončila. Teraz ideme dať nejaké klobásku takú domácu. A slaninku. Čo? Ja mám. A bouček taký mám. Tá vaša klobáska z diviny, tak to bolo niečo Ja tá čierna, no. To bolo niečo neskutočné. Ešte nedá. Moja Maťa, ona je taká strašná, taká... Kradne železo, teraz mám kradla. Ty ešte mám ja železa dielni? To si strašne, lebo to Maroša to celkom bere, no. Opa. Na zdravie. Až sa chcete pridať do nášho gangu, lebo ja to tu s vami s mladými prežívam, takto, tak zdieľajte to s nami. Boha, veď bude sranda, veď ide o srandu a keď není sranda, tak není zábava. A napíšte do komentáru, na koho máme reagovať na budúce. Peťa Cmorik. Kravatu nemáš moju? Nie, kravata je bodková. Chcem byť moja. No ty máš čo za motorky? Slovenské elektrárne. Jo, vodárne. Dúfame, že sa vám reakcia ľúbila. A dajte nám like